Hezký den. Ahoj Peter. Ahoj. Vítám tě v dnešní čekárně. Díky, ahoj. Díky za pozvání. Díky, že jsi přijal pozvání. Hezký den i vám, kdo jste si našli čas ke sledování dalšího dílu pořadu Čekárna, pořadu, do kterého si zvu otřelé i méně otřelé tváře z prostředí českého biznisu, a mým dnešním hostem je Peter Varga. Peter, ty máš za sebou jako poměrně zajímavou kariéru, hodně firem. 37 let, nezlobíš se, že jsem to prozradil. V pohodě, to si lidé zrátají, kdybych chtěl po škole. My se sice tak moc neznáme, nicméně nějaký společný styčný body máme. Oba jsme někde se pohybovali chvilku v G prostředí úplně na začátku. Oba jsme byli 2 roky v Thajsku, což určitě... 2 roky v Bangkoku, hej. No, co ti nejvíc rezonovalo? Na co nejvíc vzpomínáš z té thajské doby? Z thajské doby? Jednak to byl zajímavý startup, kterým jsem tam robil. To vlastně založil blízký kamarád. A my jsme tam vyrástli asi z nějakých 20, 30, 40 lidí na 100, 120 velmi rychlo. Takže jednak aj ta investice byla velká, robili jsme to naprieč celým regionom, tak to bylo jako hodně zajímavé. Taký ten skutečný jako startup velmi rychlo rastoucí. No a hlavně ten thajský kontext k tomu. Takže jako jednak ten jako ta startupová zkušenost byla super, jak to jako rástlo. My jsme tam koupili japonskou firmu, kterou jsem dostal na starost potom ten merch, takže mi tam jako 6 Japonců vlastně jako reportovalo, potom to bylo těž velmi zajímavá zkušenost. Ten kulturní kontext je ten odlišný. Ten kulturní kontext je hodně odlišný. A je tam velmi cítit, jako já jsem studoval na vlastně management a japonský management. A bylo tam cítit, jak vlastně oni jsou velmi hierarchický, jak velmi jako ten pohled je jiný třeba jako u nás, že ten jako obrovský respekt autority a tak je jako myslím, že rozdělí. No a potom ten život, že jo, na streche máš bazén, fitko, každý víkend si na nějaké krásné pláži a potápáš se, tak jako skvělé jedlo na ulici zadarmo, tak to je asi skvělé. Jo, to je nevím, uspělo těbe, ale jako... Hele, já vlastně si nejvíc, určitě to, co říkáš, taková trošku zlatá klec, ale a vlastně to, co si pamatuju, že jsem tam přijel, člověk si myslí, že už to jako hodně zažil, má spoustu zkušeností, ale v tom kulturním kontextu té thajské společnosti najednou vec tým a vlastně dělat jako leadership, rozvíjet biznis, bylo to hodně o pokoře, hodně o to si uvědomit, že z toho člověk zdaleka nezná tolik, kolik si možná na začátku myslel. Je to fakt jiné. Jak prostě teraz já proto tam aj rád cestujem, lebo jako mně přijde, že Evropa už je hodně podobná třeba, alebo se globalizujeme. Ale tak to už je skoro 10 rokov, co jsem tam byl. A vtedy mi to přišlo fakt jiné. Ty máš za sebou spoustu jako firem, jak se jmenovali všechny, Foodpanda, Panda Food, nebo něco takové. Google. Co to je Google? Jo, to je taky, oni robí vyhledávaček. Ale třeba Social Bakers, měl jsem na starosti mezinárodní sales, tu expanzi, takže to jsou určitě zajímavé zkušenosti. Kromě těchto z těch velkých firm, samozřejmě, ty menší firmy, Salalat, nebo jak se jmenovala? Salalat. Vidím, že máš naštudované skvěle. No? To byl můj první business. Salalat. Existují ještě? Salalat neexistuje. Salalat vlastně ta idea byla, a to bylo právě, jak jsem vzpomněl teda ten Google, tak tam jak je jako běžné, že o jedlo je postarané. A vlastně to byl po nějakých internshipoch můj první zaměstnavatel, tak jsem to bral jako běžné, že je tam furt nějaká chladnička plná, já nevím, sushi alebo čeho, hej. A potom jsem zjistil, že to běžné není, hej. A přišel jsem do nějakého toho startupu a zrazu prostě jako len také běžné svačení byl problém. Mm-hmm. Tak jsem si povedal, že to je něco, co třeba vyřešit. A povedal jsem si, že vlastně budem jako dovážet lidem denně nějaké zdravou formu svačení a formou šalátov. No. A ako rozdistribuoval som asi nejakých pár tisícov šalátov, 5-10 tisíc za to obdobie. Hezky. Alebo som sa vrhol na niečo iné. Hezky. A vlastne to, co si zmínil, tak to je taky další náš takový styčný bod. Protože jo, ty si taky si dal šalaty. Úplne ne, ty si dělám dneska, ale vlastne, když som bol ve spořitelně, jak sme hodne úzce spolupracovali s Googlem, když sme překvapili spořitelnú na Google a odtud je už krásná přesmička, že dneska spořitelné je tvůj klient biznesu, který máte dneska. O tom se budeme bavit. Vlastně asi bych se chtěl dneska hodně bavit o digitálním marketingu, o influencer marketingu. Ty jsi vlastně založil platformu LaFluence pár let zpátky, 5-6 let. Tak pojďme k tomu, co je LaFluence. Jo. Tak LaFluence jsem založil vlastně s víziou zefektivnit influencer marketing prostřednictvím technologie. Takže jsme začali platformou online tržišťom, která spája tyto dva světy. Je na jedné straně se zaregistruje zadavatel, či už je to agentura, alebo priamy zadavatel, nějaký brand. A na druhé straně jsou influencery. Ten zadavatel vlastně online vyvesí nějaký brief,
na kampaň a ty influencery se na to hlásí, ano. Mm-hmm. A za to období 5-6 rokov, jak si vzpomínal, je to vlastně zhruba tak, 2017, myslím, že jsme začínali. Tak se tam zaregistrovalo už asi 2500 influencerů, 1500 kampaní prebehlo, asi 2000 zadavatelů, takže už jako to nabralo nějakou jako škálu za to období. No, na tom jsme začali, potom jsme k tomu jako přidali nějakou jako i databázu influencerů, kde vlastně jako někteří zadavatelé hovorili, že to je super, že se nám tam ty lidi hlásí, ale čo keď jsou právě na dovolenky, alebo oni by si chceli prezrieť vlastně, kdo tam je a moc jich jako prizvat do těch kampaní, tak jsme povedali fajn, tak my to vlastně za nějaký poplatok otvoríme. No a potom jsme k tomu pridali aj jako influencerov, ktorí sú nielen registrovaní u nás, ale o ktorých vôbec vieme. Takže sme začali ten ako tech vlastne posúvať ďalej. A momentálne monitorujeme asi 14 000 Instagramových profilov denne, asi 8 000 na TikToku, asi 2 000 na YouTube. A vlastne denne refreshujeme všetky dáta o počte fanúšikov, miere zapojenia, takže etc. U vás v databázi sa môže objaviť i influencer, ktorý o tom neví, že tam je. Jo, tak jako my trackujeme trh jako taky, jo. Takže jako vlastně oni by mali být rádi, protože jako moje šance, že se jim ozve někdo tím pádem na nějakou jako spolupráci. Jakým způsobem je vlastně udělaný ten monetizační business model, jo? Pak v okamžiku, kdy vy vlastně monitorujete ty profily na Instagramu, jo, a přidáte tam někoho a teďka ten zadavatel té kampaně ho tam najde, tak jakým způsobem máte zajištěný to, že z toho nějaký to fíčko dopluje až k vám? Chápu. Takže jednak už máme asi 3 revenue streamy teraz, takže jako to tržiště on jeden z nich. Tam si naozaj bereme transparentně kád z tej transakcie, takže vlastně něco zaplatí značka, něco dostane influencer a my žijeme z toho spreadu mezi tým. Takže to je jako model jako kád z tej transakcie samotnej. Potom za prístup do tej databáze sa platí prostě klasicky nějaké fíčko. Máme nějaké krátkodobé prístupy, jasne, ale potom jsou tam nějaký zadavatelia, ktorí to majú predplatené dlhodobo. Často agentúry, ktoré robia hodne s influencermi, tak majú proste normálne mesačné alebo ročné fíčko za prístup. No a potom robíme za posledné 2-3 roky sme začali robiť hodne intenzívnejšie priamo exekúciu kampaní na kľúč od A do Z, kde práve robíme s najviac nejakými náročnými klientami. Práve si spomenul, treba Česká sporka je klient, pre ktorého to v spolupráci s ich mediálkou exekujeme a myslím, že sú veľmi spokojní. A tam vlastně si bereme klasicky jako podle nějakých jako hodin slash jako toho media spendu, který tam je, takže záleží asi pro který revenue stream. Když se dneska podíváme na ty trendy, tak vlastně jak dlouho dneska ty registruješ, že ten influencer marketing už dneska jako funguje, kolik to je? 15 let, 20 let? No, to si myslím, že méně je 10. Jakože reálně, když já jsem přišel právě z Thajska do Čech, to bylo 2016, myslím, a tak vtedy si myslím, že to tu bolo hodne ako na vzostupe, v zmysle akože tí prvotní influenceri, Jirka Král ešte natáčal na YouTube vtedy, hej, tento potom vlastne ako sa YouTube zavrel a išiel viac na Instagram a na iné siete, ale takže ja to sledujem už nejakú dobu. Vlastne som sa k tomu dostal práve cez to Thajsko, že tam som mal na starosti mimo iného aj analytiku toho celého biznisu a videli sme, jak tam inštalácie nám vyleteli, inštalácie jeden deň a vôbec sme netušili, čo sa stalo a prišli sme na to, že nejaký bloger o nás napísal. Takže ja už to ako keby registrujem dlhšiu dobu, ale takže povedzme zo 10 rokov, čo ako ja túto oblasť ako vnímam, na konci dňa tie samotné siete zase nie sú tak staré, aby to bolo proste ako 15-20 rokov. Ja. Jasně, tak ono je otázka definice, že jo, co influencer marketing je, protože nějaký influencing se tady už dělal různým způsobem. No určitě, určitě, takže nějaké celebrity a tak určitě, já jsem skoro myslel v tom našem kontextu, je to naozaj jako influencer marketing na sociálních sítích, v našem případě primárně Instagram, čoraz více TikTok, občas nějaký YouTube. No. Tak jak se to krásně jako vyvíjí od těch... Podcasty začíná být tak. Jo, ty jsi zmínil. Ty jsi zmínil blogy, že bys mě přijel do databáze. Ty jsi zmínil blogy, YouTube, Instagram, dneska jako dominantní platforma, no, přichází TikTok. Jaký jsou trendy dál? Co bude dál? Co nás čeká? Jako ty vidíš jako určitě trošku dál za roh, než já tady v tom. Ta lagula. OK, tak jako určitě vidím nějaký ten jako krátkodobý horizont, který je jasný, že vlastně jako tak Instagram hra prým a myslím, že všech kuku hrať bude. TikTok naberá čoraz väčšie ako grády. Teraz je to zaujímavé pre zadavateľov, ktorí na jednej strane sú ako opatrní, pretože ako je to ešte novšia platforma, ešte menej ako vyriešenie nejaké ako brand safety, trošku iná mechanika, ale zároveň veľmi, veľmi zaujímavé ako ceny za zásah. Takže tým, že to není ešte, tí TikTokeri sú ako noví tvorci, nie sú tak rozchytaní,
ešte sa tam nealokovalo také množstvo tých peňazí, tým pádom tá ponuka dopyt vychádza veľmi zaujímavo pre zadavateľov, tak to si myslím, že bude veľmi zaujímavá platforma z pohľadu influencer marketingu. No a ja som zvedavý, kam sa to ako posunie ďalej, tak ako Meta hodne investuje teraz do virtuálnej reality. To je to, co jsem se tě chtěl zeptat, no, jakým způsobem jako augmented reality, virtual reality a vůbec metaverse a investice do metaverzu ovlivní ten influencer marketing, jestli už cítíš, že to je něco, co klepe na dveře tady v téhle oblasti. Nemyslím si, že to klepe na dveře, myslím si, že aj oni samotní jsou ještě x rokov od nějaké masové adopcie, ale ak sa im to podarí, tak bez debaty to bude jedna z tých vecí, kde sa to bude ako posúvať. Ja si dokonca pamätám, že sme tu pár rokov dozadu súťažili na nejakej globálnej súťaži Startup World Cup a proti nám tam bola nejaká platforma taktiež spolu súťažiaca, ktorá práve už robila nejakým spôsobom ako veci v tom metaverse a stavali a predávali real estate a stavali vlastne tu ako realitu virtuálnu a bavili sme sa hodne ako influencer marketingu v tom a hovorili, že už tam je to vlastne realita, kde ľudia chodia, kúpia si lístok na koncert, ktorý je čisto vo virtuálnej realite. O to je len krok k tomu, že ľudia budú proste tvoriť nejaký obsah, ktorý budú ľudia chcieť ako nakupovať a predávať. Tam sa to ako ponúka, takže záleží len od toho, že či proste tu budeme mať nejakú ako Ready Player One ako realitu za 10-20 rokov alebo nie. Ale pokiaľ hej, tak keď tí ľudia ako sledujú obsah vlastne teraz na tých našich sociálnych sieťach, tak si myslím, že keď bude o to viac imerzný, hej, vlastne tie, ako to je to, čo ponúknú tie technológie, tak si myslím, že ono to, o to to bude zaujímavejšie a o to viac to budú sledovať. Takže. Vidíš, teď som mi vlastne pripomínal, že to je další místo, kde sme sa potkali, Startup World Cup Summit. Jako, jo, to je pravda, no. My sme tenkrát měli nejakých, asi pamatuju toho prvního ročníku, sme měli asi nejakých 350 jako přihlášených startupů, no, z ktorých sme vybírali do toho úzkého kola, vy jste byli jeden z nich vlastně tenkrát. Hele, díky za vybratě. Jo, to bylo velmi zajímavé, si vzpomínám na tu tvojí pitch tenkrát. Hele, mě by zajímalo, jak se, když se podíváme trošku na tvůrce obsahu, jak se proměňuje ten obsah, jo, dneska. Vidíme ten trend zkracování videí jako, a co bude další ten prvek. A druhá věc, která mě zajímá, jestli se dá očekávat, že by vlastně se ten influencer marketing dostal přímo víc i k těm třeba pokročilejším věkovým generacím, jo? Nebo jestli je to čistě nadále i jenom doména těch pubertálních a postpubertálních ročníků. Jasně. Jak tohle to vnímáš? Hele, vývoj obsahu, tak asi strašně, to podle mě jsou i docela spojené nádoby, protože jako záleží, kdo je ten konzument a podle toho se, a ten tvorce a podle toho se tvorí ten obsah, hej. Zajímavé, že hovoríš, že skracovanie TikTok, Instagram teraz predĺžil storička z 15 sekúnd na 60 sekúnd, takže naopak ako majú pocit, že sa to bude ako predĺžovať, čo ale veľa z tých influencerov, čo vidíme, je si naopak, že si to naďalej cez nejaké túly zase rozsekajú na 15 sekúnd, lebo im to vyhovovalo. Takže záleží, myslím si, že aj tie platformy sú rôzne, že ako TikTok má trošku inú formu obsahu, takú ako hravejšiu, iný level ako kreatívy, ako Instagram, ako bude mať proste YouTube, etc. Takže záleží. A možno by bolo lepšie sa spýtať nejakého tvorcu. Ja som skôr na strane toho ako influencer marketingu a techu hlavne. Ale myslím si, že ako čo sa týka tej druhej otázky, tak občas sledujeme vlastne už nejakých ako tvorcov, ktorí sú práve aj ako 50+, a tvoria vlastne ako obsah a často to je vlastne tá protistrana, čo to konzumujú, budú potom ako parťáci. A jednak tam je podľa mňa tiež taký ako Harry Potter model, kde vlastne aj tí konzumenti toho obsahu, tých mladších tvorcov s tým tvorcom, pokiaľ pokračuje tvoriť, dospievajú a stále ho sledujú a tým pádom sa to posúva do vyšších ročníkov. To, čo vidím, že ako v drtivej väčšine na Instagrame, tak ako tá hlavná cieľovka do 35, 18, 35, TikTok treba trošku mladšia, 18-24 primárne, alebo možno ešte mladšia. Naopak ako YouTube má aj nejakú cieľovku a nejaké publiku medzi tým 35 až 45, takže tam sú aj ľudia, ktorí sú trošku ako starší. Moji rodičia pozerajú YouTube taktiež, takže tam tých ľudí sa dá ako nájsť. Takže myslím, že záleží aj od platformy a od formy ako obsahu. Ale áno, ja vlastne ako fundamentálne tam ako není nič nové, ako ľudia vždycky tvorili obsah pre ľudí. Jediné, čo sa zmenilo, že sa odstranil ten ako medzičlánok toho veľkého media house, že? To znamená, vždycky boli ako ľudia, čo tvorili obsah aj pre ľudí, čo majú 60, 70,
akurát medzi nimi bolo proste nejaký veľký media house, ktorý to potom rozdistribuoval ďalej a ktorý zamestnával tých ľudí, čo to tvorili. No a teraz to, čo umožnili tie sociálne siete alebo podcastové vlastne nejaké rôzne služby, etc., je ako odstraniť si ten ako media house v strede, dostať tú distribúciu de facto zadarmo. A pokiaľ ako robíš super content, tak sa môžeš dostať kdekoľvek. Takže ako ja si myslím, že to skôr o tom, že tí ľudia, ktorí sú povedzme starší, tak majú toho času menej, aby tvorili proste hromadu kontentu. A taktiež proste možno tak ako, ja neviem, či majú viac čo stratiť, alebo ak by som to povedal, že ako sa boja možno do toho tak ako vletieť, alebo nepotrebujú ako keby až tak, alebo je to pre nich niečo, čo nie je až tak prirodzené, jo. Ale akože ako náhle jednak tí mladší, ktorí sú zvyknutí ako tvoriť toho kontentu hromadu, zostarnú, tak ako nevidím dôvod, prečo by zásadne to prestali ako tvoriť, pokiaľ ako im do toho nevbehne život. Vidíme to aj u nás, že niekto začne niečím, ja neviem, beauty, fashion, potom zrazu má dieťa, tak sa presmeruje na maminkovský ako keby content a ten lifestyle proste sa prebieha tým životom podľa toho, čo ten človek vlastne v živote tvorí. Mení sa i ty platformy, že? Mení sa ty platformy, mení sa ten obsah. Mne by zajímalo, ja myslím, že niekde som četl, že máte ako ověřený influencer v tej databázi. Co znamená ověřený? Jo, takto, v tej databázi ako takej sa snažíme mať tých profilov čo najviac, aby naopak si ten zadavateľ mohol overiť, či chce s ním spolupracovať a nie. Hej. A sú niektoré tie metriky, na ktoré sa pozeráme, jednak teda ako okay, vývoj, počet fanúšikov, ale to ako moc nemusí znamenať. My sa snažíme cez nejakú umelú inteligenciu odhadovať práve, že či to sú skutočné účty, alebo treba zle nakúpené, nakoľko je to ako autentický účet. A typicky ako autentický účet nebude mať ako, nebude sledovať 5000 ľudí a nebude proste mať iba jeden post alebo žiaden post. Takže sú tam nejaké ako metriky, ktoré sa dá pozrieť a to sa dá nejakým spôsobom na škále ako preskúmať, tak tam sa snažíme ako pomôcť odhadnúť, pretože to by zabralo skutočne strašne dlho. Pozeráme sa potom na nejaké ako metriky, ktoré sú v tejto branži ako bežne známe, ako je takzvaná miera zapojenia, to znamená koľko lajkov a komentov získal ten post v priemere voči počtu fanúšikov a tam sa dá postaviť už nejaká distribúcia a povedať, že čo je niečo primerané a čo už je ako hodne neprimerané. My sme na základe toho aj tento rok ako vyčistili docela hodne to publikum alebo to množstvo tých influencerov, ktoré sú zaregistrované a ktorých púšťame na to tržište, aby splnili aspoň nejaké rámcové parametre. To znamená, aby mali aspoň nejaké množstvo autentických účtov, aspoň nejaký engagement. Yes, yes. Takže toto sú nejaké metriky, na ktoré sa pozeráme. Pre veľkých brandových zadavateľov bude dôležité, aby nespolupracovali s konkurenciou v poslednom období, aby to bolo ako uveriteľné. Takže my vlastne sme schopní sa pozrieť na to, že koho tí influenceri za posledné obdobie označovali v tom obsahu. A vytvorili sme si nejakú vlastnú unikátnu databázu, kde sme prešli top 20 000 ako zmienok a pozreli sme si asi top 1000 spoločností a manuálne sme dohľadali tie ako Instagramy k tomu a sme schopní to porovnať s tým a povedať, toto sú vlastne tie značky, ktoré boli označované za posledný rok alebo za posledné 3 mesiace a na základe toho sa ten brand môže rozhodnúť, či s ním chce robiť alebo nie. Taktiež sa snažíme odhadovať, že kto sú vlastne tí, kto je tu publikum, či to muži, ženy, či sú z Čiech alebo z Indie. A podľa snažíte toho sa to odhadovať, anebo snažíte sa používať nejaký jako sofistikovanejší analytický postupy a prediktívne postupy? Jo, tak jednak ako keď buď tie dáta priamo máme, pretože proste ako pokiaľ nám to ten influencer povolí, tak my sme schopní si to vlastne vytiahnuť z tých sociálnych sietí samotných. Väčšina z nich má nejaké apička programatickým spôsobom, že okay. Človek vie tie veci ako vyťahať. Takže máme tie veci vlastne priamo z tej sociálnej siete, pokiaľ to máme povolené. A pokiaľ nemáme, tak práve sa tam snažíme ako cez nejakú umelú inteligenciu toto odhadnúť. Kde vlastne, keď si človek prezrie ten obsah, tak v dnešnej dobe sa dá pozrieť a odhadnúť, že či proste je to muž alebo žena, koľko má asi rokov, etc. podľa nejakých tagov a podľa ako toho, kde sa ten človek pohybuje, taguje, aké tie sa dá odhadnúť, tá geografia. Takže sú tam nejaké postupy, kde sa to dá samozrejme odhadnúť. A snažíme sa aj týmto pomôcť, aby vlastne, keď ten zadávateľ si de facto nakupuje nejaký mediálny priestor, keď to takto preženiem, lebo je tam tá mediálna, alebo vlastne takto influenceri sú médium, kreatíva a produkcia v jednom. Hej. Ale aj ako tá mediálna sila je dôležitá, čo sa tu často stávalo, a ešte aj teraz sa deje, že ľudia sa vlastne pozerali čisto na počet fanúšikov, čo ešte neznamená, ako, že sú praví a už vôbec nie, že sú proste ako z našej krajiny. To znamená, že ako
máme tu nějakých tvorců, kteří jsou prostě Čechoslováci, ale přitom mají hromadu lidí z Talianska, z Ameriky. A to je zajímavý, tohle no. Zrovna. To je téma, kterého jsem se chtěl dotknout. Vy fungujete no. Nějakých 5-6 let. Jo. Předpokládám, že zatím primárně jako fungujete tady na tom českém rybníku. Yes. A co nějaká expanze? Jo. Chystáme. Chystáme jo? Už jako trošku jsme podle mě tak rok, dva jako pozdění, než by som bol jako rád. Tak ten covid ale asi jako, vás taky trošku zbrzdil, ne? Trošku, no. Jako trošku si myslím, že hlavně v také jako operativě a tak. Ale hlavně aj v opatrnosti podle mě investorů. Že my jsme vlastně chceli, jako, to je ruka v ruke s tím, že čo člověk potřebuje jako na to možná nějaký jako funding. My vlastně jako teraz, jak jsem ti hovoril, máme tam tu technologickou část a máme tam tu jako agenturní část. Goška jako taká je vlastně jako profitabilná, fungujeme dobré. Šťastí to vlastně jako tým pádom nám pomáhá živit jako tu technologickou část. S tou bychom právě chceli jít jako do světa. Ideálně další rok. My jsme vlastně teraz těch tržišť, promiň, já se omlouvám, že ti skážu do řeči, ale těch tržišť je jako hodně jako v různých oblastech. V čem je vlastně ta unikátnost, anebo jakým způsobem dokážete ochránit to svoje jako know-how, aby někdo neřekl, jo, to je nápad, to mě nenapadlo, proč bych jako na německém trhu jako lokální německá nějaká firma nemohl udělat tržiště pro německý trh a proč by to měli dělat nějaký Lafluence z Česka, jo? Jako, jakým způsobem tohle z toho jako máte ochráněné? Hele, já si myslím, že nebudeme jako expandovat nutně hned s tím tržištěm, jo? Protože máme i jiné tech tooly, jednak je to ta databáza vzpomínaná, jednak teraz vlastně jako v nějakom beta prevádzke testujeme úplně nový produkt, který automatizuje kompletně reporting, tím, že bychom schopni narábať s těmi dátami fakt na škále. Že to jsou už jako obrovské množstvo jako postov, který a influencer, který monitorujeme teraz a jsme schopni to vlastně naškálovat. Tak sme schopní spraviť takéto, čo akožky po každej kampani musia pripraviť post-buy, pozbierať si všetky tie posty, lajky, komenty, reach, impresie, tak my sme schopní spraviť vlastne kompletne automatizovanie na jeden klik z toho vyhodiť nejaký Excel a PowerPoint. A vyhodí ten PowerPoint. A to je niečo, čo je užitočné pre jednu jedinú firmu. Ten marketplace treba vlastne ako keby, keď chceme niekde expandovať, tak by sme museli najprv ako na škále nakúpiť úvodzovkách nakúpiť, ale je tam nejaká cena za akvizíciu všetkých tých influencerov a brandov a treba tam dotiahnuť nejakú tú likviditu, než to dáva zmysel. Takže myslím, že začneme viac ako keby škálovať technológiu, ktorá je nakúpiteľná a užitočná pre jednu jedinú spoločnosť. Jo? Pretože kebyže začneme, pôjdeme do Brazílie a akvírujeme tam 5 firiem a 10 influencerov, tak tam nebude tá likvidita. Že jo? My potrebujeme ako docela zásadnú časť toho trhu. Yeah. Takže myslím, že toto je spôsob, ktorým budeme expandovať. No ja som vlastne teraz nedávno, sme to aj ako znamenali, som nahéroval seniorného človeka na to, aby viedol tú agentúrnu časť Martina Kincla, takže chcem, aby on si to zobral vlastne plne na starost, tým pádom mne sa uvoľnia ruky viac na ten tech a na ten globál. Takže ja verím, že ten ďalší rok dobrý ide. Díky moc za rozhovor, vidím, že sa pomalu nachyluje čas. A přesto mám ešte jednu, dvě otázky, které mě Petr zajímají. Zajímá mě z hlediska jako zadavatele. Disponuju s nějakým marketingovým budgetem. Já mám nějaký marketingový mix, kam ho můžu prostě dávat. No. Jak se to mění dneska? Jak vlastně firmy navyšují ty části, které z toho budgetu dávají na ten digitální a influencer marketing? No. A na úkor čeho? Co je tvoje zkušenost? Určitě. A tak samozrejme to je otázka, ktorú všetci riešia. A to, čo vidím u tých veľkých brandov, je, že sú trošku ako opatrné v zmysle, že oni nespravia nejakú strašnú zmenu, že by ako sekli polovicu tohto mediatypu a presunuli to niekam. To si tam ako nikto tak odvážne nie, že si robil v takýchto veľkých spoločnostiach. Toto sa úplne deje. Trošku do toho hodne zahýbal s tým samozrejme COVID a niektoré veci sa zásadne posunuli, kde vlastne ten online versus outdoor, proste vtedy, keď ľudia neboli, tak to nedávalo veľký zmysel, tak si myslím, že niektoré mediatypy tým hodne utrpeli a to, kde vidím, že sa ako uberá, typicky sú práve ako printy, outdoory. A teraz, jak ľudia niektorí trošku sekajú budget, tak som videl aj nejakých veľkých zadavateľov, ktorí si povedali, že tento rok dokonca seknú telku a naopak budú mať o to viacej budžetu na digitál. Takže sú to vlastne tie hlavné mediatypy. No a myslím, že tam vlastne influencer marketing je ten, ktorý ako to bere hodne. On globálne rastie teraz asi tak 30% ako medziročne, takže je to stále veľmi silné médium. Asi 16 miliard dolárov globálne a odhaduje sa na nejakých 25 miliard, že príde do nejakých 3, 4, 5 rokov. To znamená, vidíš, že tam ten rast je... Máte kam rúst. Máme kam rúst, no, takže tak. Máte kam rúst. Peter, díky moc. Díky. Miej sa hezky, ať se daří. Ahoj. Ahoj.
A já děkuji i vám, děkuji za to, že jste si našli čas ke sledování dalšího dílu Čekárny dnes s Petrem Vargou z LaFluence a těším se někdy příště zase na viděnou. Mějte se báječně.